Vypráva so mnou ten šofér tu, ten taxikár, ten Dušan, že čo robievam. A kto ti to hovoril? Tam mi to ukazoval dneska. Aj seba si videla? No aj cecky tam boli, jak sa natrasam. A dobre to bolo? Čo? Či sa ti to ľúbilo? Nie. Jakže nie? Však si tam bola fešná. Keď chlap kúka. Jaký chlap? No ten na mňa tam, ten vedúci v tom obchode. On sa na tom aj robí sem tam. No. Tomu ver? Áno, na tie prsa. No. Daj mi voľaké drobné. Ja to Pozri voľačo, Jožko. Ešte ti aj voľačo dám extra, Ruža. Pozri sa. Hej, čo to je? Malovatka? Blesk na pery. Dobre, ďakujem ti, Jožko. Za málo. A ešte voľač. To stálo až 5 eur. Áno, Jožko. A kde si bol na to, Jožko? Ja? Však v onom. V Paríži sme boli, na výlet. Áno, odtiaľ si mi doniesol. No, však vidíš, dobre. Že ani po slovensky není. Aha, tu mám voľaké one. Dobre, Jožko. Ešte na voľačo povyprávaj, Ruža. Čo, Jožko? Nevím. Hladná som jak prasa, nič som nezarobila. Jak to nie? Aby som sa najedla. A kdeže si bola zarábať, keď si nič nezarobila? No nič, není žiadny chlap. Žádna fajka? Žiadna fajka, nie. A včera? Ani včera. Žiadny koko nebol? Nie, celý týždeň, není nič. Kríza je, víš? Kríza nikto nemá peniaze, ani s nami sa nikto nevozí. A u masára nič nenaišla? A tam, to sú inakší chlapí. Jaký? Každý má svojich ženy, víš? No nie, ja tomu neverím. Aj takých fajčievaš. Dá zapál mi. Nemám ja oheň. Nemám tu. Ruža, očúvaj, ty si bola aj vydatá? Bam. Áno? Bam. A kde máš muža? Umrel. Umrel? Slopal. Chorý bol na pečenku. To mi je jasné. Daj mi jednu reťazku. Čo, zlatú reťazku ti mám dať? Ukážem ti piču. Ruža, to by bola drahá piča, keby som ti dal reťazku. Však máš náušnice, aké je Daj mi voľaké. Čo, reťazky? Reťazku. Pozri, voľaku nemáš. Však to ani Pamela Anderson by som nedal reťazku. No na čo by ti bola reťazka? Veru. Čo by si s ňou spravila, Ruža? To je zbytočný prepich, Rúža, reťazky. Keď ti ju dám, bežu nosiť? Budem nosiť, Ale ty ju predáš záložník. Nepredám. Neverím ti. Pozri, voľačo, Jožko, doma. Máš voľačo, pozri. Pozri, tu či nemám, Ruža. No, pozri, voľačo. Ukážem ti pičo. Aj cecky ti ukážem. A ja nestiem vidieť. Dneska nestiem, aby bolo zle. Som chlpatá už. Už mi narastli chlpy. Čo, nemáš zapalovač? Nemám. Však zapalovačom si pobehaj. No. Ruža, voňavku, chceš navoňať? Nie, ja sa nevoňam. Fakt, to si aj nevšimol. Chlapi to nemajú radi. Prečo? Volakery. A čo oni majú radi, keď smrdíš? Keď smrdí, no. Keď to vačinu. To mám aj ja rád. Ruža, ja neviem, čo by som ti dal. Eurokalkulačku nestieš? Počítač. To nevím počítať. No však to ti pomôže. A čo budem počítať? Kokoty? No však jeden kokot. Hovorím si zarastená, tak sa oho, čisto nová. Nie, nebudem holiť. Prečo? Ja som rada, že mám chlpy. Prečo? Na piču. Aspoň nenachladneš, čo? Baranica sa ti ľúbi? Baranica. Chlpatá, no. Ruža je... Ale fuj, však to je hnusné, keď ťa vlak dolíže, nie? Dobre je to. Dobre? Dobre to je, však si musíme... Čo aj šúlaš? No a, chceš vášky? Daj mi ich. Ty Budem ušúlaš. šúlať. Listie z javora. A tabak, tam nemáš tabak. Nemám, lebo ja nešúlam. Aj chlpy si zašúlam. No tak to bude dobrá ciga. Daj aj na onom potom poťahnuť. Na výpke. Čo ti dám, Rúža? Čo to je? Nepokazený. Davidov. To je zapalovač, chceš? Dá, to nefunguje, ukáž ako. Predaj voľakomu za euro, však to je značkový. Pozri, ešte zajímavé volačo. Rúža, zaujímavá si tu len ty. Kurvička. To nie je dosť... Za tým nebehneš? Troška sa s ním pohrať. No, Minule mu chutila fajka hľadavča. Počúvaj. Ale čo by nedal, minule hovoril. On má rád.
On má veľké prsa. Chod za ním. Aspoň mu ich ukáž, však som ti toľko vecí dal. Choď aspoň mu ukáž. Postav sa pred auto, ukáž mu prsa. No. Jemu sa postav. Máš oheň, Jožko. No, ukáž ale mu prsa, nezabudni. ukáž mu prsa. Ďalšia bomba. Rúža! Jebem ti, Krista. Za čo ťa platíme? Aha, dávaj. To sú jasné kozy. Počkaj, toto bude nepretržité. Rátaj, koľko som ti dal. A kde ja to vím rátať? Nevieš rátať? Ja si oný vajcový koniak. Ale však si len na chleba bohatí tam. Ale málo je to. To čo, že si tam môžem... Dolož ešte. A čo? A Braňa ma zajtra zabije, že som všetky peniaze dal, na? Či orátaj, koľko tam je, no orátaj. Ruža, ale zabula si volačo. Čo Čo si nám slúbila hen tam? Že prsa ukážeš. Pičku. No, prsa, Rúža, jaké pekné. Ukáž. Budeš dudlať? Ale nie. Ale bude. Budeš dudlať? On to má rád. Nebudem. Bude. No, Rúža. Ale ukáž aspoň prsa bohatí, že ak som ti dával, ale 2 eurá tam máš bohatí. Čo? Čo aj my sme jej dali. Čo máš tuberu? Krista, však ty už dneska musíš mať Ja peniazy. čúram. Čo robíš? Čo ti to Čúram. jebe? Ešte mi auto ešte. Ty si piča. Volá sa poštela bohatí. Až tak silno kašľala, víš? Ibaj do piče, Rúža. Ale Rúža, ešte ty prsa, Rúža. Kašľala, no. Ešte ty prsa. Ukáž ich. No, ukáž. Čerešnička. Daj volačo, Jožko. Ale však som ti už dal Daj to bohatí. euro, daj. Ale ešte- A čo by, a bohatí, čo by si... Ale ešte si nič neukázala, aby si už ešte chcela. Najprv ukáž, potom ešte Tak už som dostaneš. ti dal bohatí. To máš aj na 2 chleby, aj na pol deci. Budeš ma ťahať. Nebudem. Ale Kombinačka. bude. To je sem kombinačky, Ruža. Aj. Aha, máš bielu pod, no máš a ty. jebni, Pekná, dávaj, pekná. no. Ja som sa pošťala. Ale kde? Ale nie, tak to prší, Ruža. Taká kaluža godca do piči. Ruža, ty by si mala nosiť rímsiak na dome. Kde ideš do puči, však cecky nám ukáž. To je piča stará.